Ahojte, dneska vítam nového videa a dneska vlastne máme tu nový diel Bohatá rodinka a Slávna rodinka. Pardon, že zmieňam furt tie rodiny, už prestanem, už vám to fakt sľubujem. V videách bolo, že akú rodinu mám a to video, ako som sľubovala, tak bude, viete, však bude ten výlet, ako som sľubovala. Tak ideme do príbehu. OK. Pardon, pero mi bubne. Tak niekedy budem používať prst. Dobré ránko. Kiko, stávaj, Kiko. Dobré ráno, dneska sa už sťahujeme. No nesťahujeme, len výlet. Hej, však viem. Zase počka. Ty sa obleč, ja zatiaľ idem sa o ňu postarať. OK. Idem zabudiť deti. OK, a povedz im, že ideme na ten výlet už. OK. Kupko, Karin, stávajte, ideme dneska už na ten výlet. Dobré ránko, očka. Dobré ránko, očka. Dobré ránko. Ty môj rošťáku. Že som... OK, to si nevšimate, hej. Oblečte sa a dneska ideme na ten výlet. Na tú dovolenku. Jej, tabláci. Dobre. Ospravedlňuje sa, že mi s týmto perom tak musí ďalej trocha roztrhnuté. No, pokračujeme. Dobre, tak sa zíďte. Preoblečte a už sa pobalte, hej. Anoci. Sofie, stávaj. Dobré ránko, oci. Dobré ráno. Dneska ideme na ten výlet. Budem robiť asi. Dneska ideme na ten výlet. Hej, viem. No, tak sa pobaj. Však ja tu nemám ešte tú tašku. No, ja ti po ňu zájdem. Idem sa prezliecť a do toho toto je také výletné. Vyzerovo. OK. Počkám na oca, zatiaľ si pogamblím na telefóne, nie? A ešte čelenka vlastne. Okuliare na... Ty koky, ale to tak on seká. Pardon. OK, ja idem po tú čelenku. OK. Ty koky. OK, mám tú tašku. Túto. Sofia, už mám tú tašku. Bože, zase na telefóne. Dobre, idem bez toho pera. Srač. Bože, nevyzerá to zle. Zase na tom telefóne. No tak ale nudila som sa, no. No to je jedno. To máš tú tašku. Pobaj sa. Čo potrebuješ veci. Ale hneď. Tak oblečenia na dovolenku. Zoberiem pyžamo.
toto pyžamko, toto. Šaty nie. Toto určite, že telefón, akože foťák. To, čo som dostala od to je jedno takého spolužiaka na Valentín. Bože, Sofia, chop sa. No. Ja neviem dobre ovládať nervy, takže pardon. Okay. Slnečné okuliare berem. Taktiež. To určite, hej. OK, a máme to. A sme zbalení. Počítač by nám nedovolili, takže. Okay. Dobre, tak my sa poďme ešte pleobliecť. Rýchlo. Vlastne, pardon, akože to slnko aj nebolo, prosím. Prosím, predstavujte si to takú. Keď to vlastne hodín? Pozriem, počkaj. 3 hodiny ráno. Aha, dobre. Takže tuto bude moja taška. Tak ja to svoje taštičky si belem. Áno, to si zbelem. Tento plíšak sa mi zmestil. Ale tento nie. Tak to budem mať v rukách. Presne tak. Vlastne aj na... Poprosím o túto mamu. Potom, nie, tablet, chce si brať. Ok, ja si berem bez tabletu, to nevydržím. Čože? Bože, no. Ja chcem tablet. Ale bľacha. Ale bože, deti. Čo sa ti nezmestí tablet? Nie. No tak berem ja. A nezaberieš okuliare? Áno. Dobre, viete čo, ja sa idem teraz pobaliť, lebo oni ma nenechajú. Rozumieš, ty peru jedno. OK. Prstom idem. Sorry, no. OK. Takže prezlečím sa najprv. Keď pyžamo berem, jasná páka. Potom niečo takéto. Niečo takéto. Berem tento puder, liečku, telefón. Neberám. Takto zobre Kiko. Peniaze, toto. OK. V tomto ide malá. Takže deti, dajte veci, ktoré sa vám nezmestia. Dobre, mami. Sa páči a nech sa páči. To si aj zober sama do rúk. No dobre, mami. No dobre. No dobre. Ešte toto rozprávkové. A Kupko, takže mi to tam dáš? Ak nebudeš furt na telefóne, tak áno.
Jej. Či na tablete. Tebe, mami. Toto akože ste nevideli. Jej, mami. OK, berem toto. Bože, nič sa mi už nezmestí. Toto mi netreba. Taká prekotina. Kiko, poď sa zbaliť. Idem. OK, takže z môjho kufriku berem telefón, kľúče, spolu si to dávame, OK. OK. To môže byť. OK. Berem to ja. OK, tak ja berem toto. A ty ber tej plenky. Alebo nie, som si to rozmyslel. No však ja som to vedela. Nie, ja to berem, lebo aby nebola zima. No super. No. Pobalený? Áno. Ešte plísák. Vlastne ešte oné. Oblečenia. Ups. Ja už som to nejako pripravila. Sofia, už poď. OK. A keby ste chceli vedieť, tak psíček o neho sa postará mamky mama, takže no. Rozlúčte sa s domom. Ahoj, dám. Jezus, tieto one. Dobre, a ideme. Dobrý deň, chcete ísť na letisko? Áno, už to je? Áno. Prejdete cez pípatko, ktoré dokáže, že či nemáte niečo kovové pri sebe. Dobre, vy ste úspešná. Tiež ste úspešní? Píp! OK, zostaňte tam, kde ste. Budeme sa musieť tam pozrieť. Aha, telefón, kamera a ono. OK, tak môžete prejsť. Môžete? Tiež môžete? Dobre, ste bezpeční, môžete ísť do letiska. Zatiaľ bye. Pokračovanie na budúce.